Kým Zem zažíva bezprecedentné kataklizmy, od anomálnych dažďov a záplav v saharskej púšti až po ničivé orkány v Európe a Brazílii, približuje sa niečo oveľa nebezpečnejšie. Ponúkame vám prehľad klimatických katastrof, ktoré sa udiali počas týždňa od 9. do 15. októbra, ktorý vám umožní uvidieť to, čo sa deje s našou planetou a uvedomiť si pohromu, ktorej ľudstvo čelí. Maroko. V Maroku viedli anomálne dažde k silným záplavám a vzniku jazier a barín v jednej z najsuchších oblastí sveta, na saharskej púšti. Na juhu a juhovýchode krajiny sa takýto jav ešte nevyskytol. Ale teraz sa jazero Iriky, ktoré zostávalo suché 50 rokov, naplnilo vodou. Mnohí turisti a miestni obyvatelia sa hrnuli, aby uvideli tento jedinečný fenomén v regióne. V priebehu 2 dní od 12. októbra spadli v hlavnom meste krajiny, Marrakeši, viac ako 2-mesačné zrážky. Lejaky spôsobili záplavy, ktoré zaplavili obytné štvrte a ochromili dopravu v uliciach mesta. Stojí za zmienku, že to nie je prvýkrát, čo krajinu v posledných mesiacoch zasiahli úplne atypické vydatné dážde a následné záplavy. V septembri teda len za 2 dní spadlo viac ako 100 mm zrážok, čo výrazne prevyšuje ročnú normu pre tento suchý región. Búrka Kirk. 8. októbra zasiahla západnú Európu silná búrka Kirk. Na pobreží Portugalska dosahoval vietor rýchlosť 120 km za hodinu. Vlny sa dvíhali až do 7 metrov. V meste Porto vyvrátila búrka viac ako 400 stromov, ktoré poškodili autá a zablokovali železničné trate na severe krajiny. Viac ako 300 000 ľudí zostalo bez elektriny. V španielskej provincii Cantabria vietor s rýchlosťou až 205 km za hodinu strhol strechy supermarketu a nemocnice. V regióne Galícia popadané stromy, zosuvy pôdy a záplavy vážne skomplikovali cestnú a železničnú dopravu. V Stredozemnom mori pri pobreží mesta Sète vo Francúzsku sa prevrátili 3 lode, čo viedlo k úmrtiu amatérskeho námorníka. Ešte jeden bol hospitalizovaný v kritickom stave. V Paríži vytvorili silné dažde nový októbrový rekord. Za jediný deň spadlo 71 mm zrážok. Rozvodnila sa rieka Grand Moraine a jej vody zaplavili ulice a cesty. A v budove francúzskeho parlamentu sa voda valila priamo zo stropu. Na juhu krajiny zostalo bez elektriny asi 65 000 ľudí. Búrka sa následne presunula do Talianska, kde priniesla aj silné dažde a bleskové povodne. V Miláne spadlo 9. októbra takmer 40 mm zrážok. Rieka Lambro sa vyliala z brehov a zaplavila ulice mesta. Pre celý región Lombardia bol vyhlásený červený stupeň ohrozenia. V niektorých oblastiach boli zatvorené všetky školy. Brazília. Od 11. októbra zasiahli centrálnu a juhovýchodnú Brazíliu búrky so silným vetrom a dažďom. Výsledkom bolo, že viac ako 2 milióny domácností a firiem zostali bez elektriny. Došlo aj k prerušeniu dodávky vody. Žiaľ, zomrelo 8 ľudí, väčšinou v dôsledku padajúcich stromov a rúcajúcich sa múrov. Búrka, ktorá zasiahla Veľké São Paulo, vyvolala u meteorológov obavy pre jej vysoký ničivý potenciál. V São Paule meteorologické stanice zaznamenali náraz vetra takmer 108 km za hodinu, no odborníci odhadujú, že na niektorých miestach na juhu mesta mohla rýchlosť vetra presiahnuť 120 km za hodinu, čo zodpovedá sile orkánu. Hlavné mesto krajiny, Brazíliu, zasiahli silné dažde po 167 dňoch sucha. Voda pretekala dokonca aj cez strechy budov. V poslaneckej snemovni museli nachádzajúci sa vo vnútri budovy použiť dážniky. V obci Tres Ranchos veterná mikroexplózia úplne zničila nové športové ihrisko, ktoré sa práve malo otvoriť.
Veterné mikroexplózie bývali extrémne zriedkavé, no v posledných rokoch sa začali objavovať s alarmujúcou frekvenciou a spôsobujú obrovské škody. Nebezpečenstvom týchto javov je, že vznikajú úplne náhle a môžu byť veľmi lokálne, ako v prípade tohto športoviska. Nedaleké budovy zostali nedotknuté, dokonca ani krehké solárne panely neboli poškodené a zo samotného miesta nezostalo takmer nič. Iba sutina a trosky, ako by tam došlo k výbuchu. Vietnam. 9. októbra popoludní sa v provinciách Ca Mau a Kien Giang náhle sformovali dve tornáda. Podľa očitých svedkov tornádo len za 2 minúty zmietlo stavby a kovové opláštenie budov, vyvrátilo mnoho stromov, ktoré zablokovali cesty. Vážne poškodilo 67 domov, z ktorých 29 bolo zničených úplne. 19 ľudí vrátane 5 detí bolo zranených a prevezených do nemocníc. Stojí za zmienku, že tornáda sú vo Vietname zriedkavé. Je to spôsobené geografickou blízkosťou krajiny k rovníku, kde nie sú podmienky na vytváranie silných vírov. Geomagnetické búrky. V októbri je pozorovaná zvýšená úroveň slnečnej aktivity. Od začiatku mesiaca bolo na Slnku už 6 erupcií najvyššej triedy X. 3. októbra došlo na Slnku k erupcii X 9,0, najväčšej v súčasnom 25. slnečnom cykle. Očakávalo sa, že o 2 dní spôsobí geomagnetickú búrku triedy G3, no geomagnetické podmienky na Zemi zostali na normálnych úrovniach a až na 4. deň sa predpoveď naplnila. Tento oneskorený príchod búrky zmiatol odborníkov. Vyvrhnutie plazmy z erupcie X1,8, ku ktorému došlo 9. októbra, vyvolalo na našej planéte veľmi silnú magnetickú búrku triedy G4, ktorej chýbalo asi 10% k najvyššej úrovni G5. Rýchlosť slnečného vetra v blízkosti Zeme bola asi 800 km za sekundu, čo je 2-krát viac ako normálne. Geomagnetická búrka bola taká silná, že polárnu žiaru bolo možné pozorovať aj v úplne atypických oblastiach. V Európe napríklad na pobreží Stredozemného mora. A aj na Kube a Haiti, kde je pravdepodobnosť objavenia sa polárnych žiar takmer nulová. Búrka spôsobila poruchy GPS a vysokofrekvenčnej rádiovej komunikácie. V Spojených štátoch museli farmári prerušiť prácu alebo manuálne prekonfigurovať presné poľnohospodárske zariadenia bežiace na technológii GPS. A červená farba, do ktorej sú polárne žiary čoraz viac sfarbené, hovorí o veľmi nebezpečných patologických procesoch vyskytujúcich sa v atmosfére. Boli podrobne opísané na fóre Globálna kríza. Východisko existuje. Predstavitelia NASA oznámili, že Slnko dosiahlo maximum svojho slnečného cyklu. Odborníci očakávajú, že po prejdení vrcholu, ktorý v predchádzajúcich cykloch mohol trvať približne rok, slnečná aktivita začne klesať. Tento raz je však situácia radikálne odlišná. Slnečná sústava teraz vstupuje do vrcholu globálneho 12 000-ročného cyklu. Počas tohto obdobia sa dostáva pod silné vonkajšie kozmické pôsobenie, ktoré prenáša doplnkovú energiu do jadier všetkých planét. V dôsledku toho sa zvýšenie vnútorného tepla a aktivácia vnútra teraz vyskytuje synchronne na všetkých planetách slnečnej sústavy a dokonca aj na ich mesiacoch. Aj na Zemi vidíme zvýšenú sopečnú a seizmickú aktivitu, anomálie v magnetickom poli a zahrievanie zemskej kôry. Pribúdajú aj klimatické kataklizmy, požiare, búrky, hurikány, extrémne zrážky a záplavy. Výnimkou nie je ani Slnko, ono taktiež získava doplnkovú energiu z vonkajšieho kozmického pôsobenia a jeho aktivita sa bude naďalej rýchlo zvyšovať na extrémnu úroveň, za akou sa súčasné ľudstvo ešte nestretlo. Ktorákoľvek následná slnečná erupcia môže ľudí vrhnúť späť do doby kamennej. Preto musí byť riešenie tohto problému termínované a neodkladné. V sérii fór Globálna kríza vedci a dobrovoľníci zhromaždili komplexné informácie o tejto téme.
Nastal čas, aby celá globálna komunita zjednotila vedecký potenciál ľudstva a spoločne vyriešila rastúci klimatický problém skôr, ako klíma rozhodne o našom spoločnom osude.